jedno, aj na tej ďalšej informácii, tam tie hotovovia, teda ten mír, bo myslím jedna. Nakoniec kontrolná skupina, ktorá bola postavená z úradu, všetko samozprávneho kraja, z úvodníkov, aj z úvodu školstva, z financií, ktorí tam fungovali zhruba pol roka, zistili skutkový stav aj orgány prokuratúry, ktoré konali celú tú dobu, a orgány krajského zboru, úradu vyšetrovania, s tým, že jedná sa o osobu, ktorá je obvinená vedúca recepcie, ktorá tieto veci tam spôsobila. Len pre vašu informu, nebudem prejudikovať ďalšie obrázky. A tomuto asi v živote veľmi ťažko dokážeme zabrániť, aby konkrétny človek na konkrétnom mieste v rôznej pozícii neporušoval. S faktickou pán Takášovský. Pán prezidentovací, to už povedal pán poslancov Ďalenárovi a všetkým nám, ktorí si pamätajú, že pred dvoma mesiacmi dostal takúto odpoveď, keď sa opýtal, či boli potvrdené zistenia pána hlavného kontrolóra, a bolo mu povedané nie. A teraz znovu tvrdí, že áno. Takže vážený páne, neboli potvrdené tieto zistenia. Ďakujem. No, ale ja to dám na pravú mieru. Pán kontrolór zistil cca 330.